Grešlíková, vítajte v Sofii. Aj keď sa do Bulharska cestuje skôr za morom, hlavné mesto stojí za návštevu a v tomto videu si ukážeme, na čo sa môžete tešiť. A toto je známy bulvár Vitoša v Sofii. Vitoša sa volá preto, pretože rovnaké meno má aj hora Vitoša, ktorú vidíte na konci bulváru, niekde tamto za mrakmi. Je to časť mesta, ktorá žije asi najviac, okrem parkov, pretože naľavo, napravo sú reštaurácie a kaviarne, ktoré sú plné hlavne cez víkend, ako dnes je sobota. Ak by ste sa chceli o Sofii dozvedieť viac, hlavne o histórii chrámov a pamiatok, okolo ktorých sa budete prechádzať, tak odporúčam v Sofii free walking tour. Prehliadka trvá 2 hodiny a prejdete základné chrámy a historické budovy, ku ktorým vám ľudia z free walking tour v Sofii povedia aj zaujímavé pikošky. Práve tu, v tomto chráme Svätej Nedele, bol v roku 1925 spáchaný atentát na cára Borisa III. Povráva sa, že prežil preto, lebo meškal, hoci oficiálne vraj účasť na pohrebe, ktorý sa odohrával v tom čase v chráme a na ktorý mal prísť, odriekol. Metro stavali 40 rokov a dôvod prečo je ten, že za každým, keď sa dostali hlbšie alebo ďalej, tak našli nejaké vykopávky, kvôli ktorým sa stavba pozastavila. Toto je objekt metra Serdika. Posledná stanica bola dostavaná v roku 2016. A pred stanicou metra si môžete pozrieť tieto ruiny, samozrejme, že sú zrekonštruované. Máte tu takisto rôzne vysvetlivky, aj v angličtine, takže si môžete naštudovať, na čo sa dívate. Všimnete tú dlažbu. Iba tak, v podzemí metra. Jedna zaujímavosť, ktorú nájdete iba v Sofii, sú tieto klekšopy, ktoré vznikli koncom 80. rokov, kedy Bulhári nemali kapitál na to, aby začali vlastný biznis, tak si otvorili malé obchodíky, väčšinou s potravinami, alebo videla som aj obuvníctva v pivniciach. A volajú sa kleky preto, pretože si musíte kľaknúť, keď si chcete niečo kúpiť. Dobrý deň. Nejako vyzerá dvor prezidentského paláca v Sofii, rotunda svätého Georgiho, ktorá je aktuálne v rekonštrukcii a musím povedať, že celý ten objekt pôsobí trošku bizarne, pretože hneď za týmto chrámom z opačnej strany za tou stenou sa nachádza kasíno, z ďalšej strany hotel, za mnou je prezidentská stráž, no a uprostred máte tento chrám. Sofie je jedna super vec a to sú tieto fontánky s minerálnou vodou. Tá voda je normálne horúca, až fakt ako teplé pramene. Hlavná mešita Sofie, vraj sa tam dá ísť pozrieť dnu, tak ideme skúsiť. Tak pustili ma bez problémov, len som si musela zakryť hlavu a vyrúca. Má svojho aniela, Sofia má svoju sexy sochu na námestí tolerantnosti. Bola postavená v roku 2000 pri príležitosti nového milénia a viaže sa k nej taký menší škandál. Ale nebudem viac prezradzať, ak zájdete na free walking tour v Sofii, tak tam sa dozviete určite viac. Predsa len chýbal ten Lenin na námestí tolerancie v Sofii, tak sa môžete pozrieť na viacerých Leninov v Múzeu socialistického umenia. Park je fakt veľký, sú tu pozbierané sochy z doby socializmu. Je tu aj videomiestnosť, kde premietajú dokumentárne filmy s anglickými titulkami. Je to fakt sila, mne z toho išiel až mraz po chrbte z niektorých záberov, takže oplatí sa sem zájsť, je to celkom od ruky, mimo centra, vstupné stojí 6 levov, čož sú 3 eurá.
Najstarší chrám v Sofii, Bazilika Svätej Sofie, podľa ktorej bolo mesto premenované zo Serdiky na Sofiu. Chrám stál na najvyššom vrchu v meste a keď sa približovali nejakí pútnici a videli chrám už zďaleka, tak vždy hovorili, áno, už sa blížime k mestu Sofie, teda chrámu Sofie. Takže kvôli tomu neskôr premenovali mesto iba na Sofiu, keďže ho nikto nevolal, alebo málo kto ho volal Serdika. Aj pár tržníc. Táto, kde sme teraz, je dosť moderná. Mnoho stánkov je ešte zatvorených kvôli pandémii. A čo sa tu dá kúpiť, je čerstvý chlieb, meso, menej ovocia a zeleniny. To sa dá dostať na inej tržnici, ale za čím som si všimla, že tu miestni chodia, tak to sú hotovky, hotové tradičné bulharské jedlá, ktoré sa kupujú v týchto bufetoch dole. A toto už je vstup do ženského bazáru. Je to najstaršia tržnica v Sofii. Ten bol výborný, aj jahody, ale tiež kilo kiwi, z čoho bola polovica úplne zhnitá. Takže si treba dávať pozor na to, ak sa dá, čo vám do tej tašky nakladajú. Toto sa mi na Sofii veľmi páči, že vždy pri každej dôležitej pamiatke máte vysvetlivky v angličtine. Super. Kamaráti, to je zo Sofie všetko. Ak sa vám video páčilo, prihláste sa na odber a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne.